Dobrý deň, opäť vás vítam v našej cukrárni. Poďme si spoločne upiecť takéto zdravé mrkvové cookies sladené javorovým sirupom. Môžeme sa pustiť do prípravy jednoduchého cesta. Začneme tým, že mrkvu nastrúhame. Časť môžeme nastrúhať jemnejšie a časť spokojne nahrubšie. Do receptu potrebujeme 80 gramov. Sypké suroviny spolu zmiešame. Tentokrát použijeme špaldovú múku, mleté ovsené vločky a pridáme štipku soli, lyžičku kypriaceho prášku do pečiva lyžičku mletej škorice a pol lyžičky sody bikarbóny. Premiešame a môžeme pridať nahrubo zomleté pekanové orechy. Sypké suroviny odložíme na bok a v druhej miske vymiešame tekuté. Cookies budeme sladiť javorovým sirupom. Je to zdravšia alternatíva cukru. Pridáme roztopené maslo a jedno vajíčko. Maslo nesmie byť horúce, aby sa vajíčko nezrazilo. Teraz spojíme sypké a tekuté prísady. Pridáme nastrúhanú mrkvu a všetko poriadne premiešame. Cesto máme hotové, môžeme sa pustiť do tvarovania cookies. Pomocou zmrzlinovej naberačky naberáme na plech vyslaný papierom na pečenie kôpky. Týmto spôsobom sa nám podarí docieliť rovnomernejšie tvary. Spracujeme celé cesto. Cesto je tuhšie, v rúre sa neroztieka, tak ho jemne roztlačíme vidličkou. Takto pripravené cookies pečieme pri 165 stupňov Celzia približne 15 minút. Upečené ich necháme na plechu vychladnúť. Kým chladnú, pripravíme si polevu. Mascarpone zmiešame s javorovým sirupom. Všetko spolu vyšľaháme do tuha. Krém ešte ochutíme pomarančovou kôrou. Pomaranč sme najskôr umýli a osušili a pri strúhaní dávame pozor, aby sme strúhali vždycky iba tmavú časť, biela je horká. Kôru zamiešame do krému. Takto pripraveným krémom naplníme cukrárske vrecko bez špičky. Bude sa nám ľahšie zdobiť. Ešte si môžeme pripraviť ozdobu. Pomarančovú kôru ošúpeme a nakrájame na pásiky. Keď máme všetky komponenty hotové, môžeme sa pustiť do zdobenia. Na cukrárskom vrecku odstrihneme otvor. Krém ozdobne nanesieme na vychladnuté sušenky cookies. Ešte ich ozdobíme pomarančovou kôrou. Takto pripravené mrkvové cookies s pomarančovým krémom môžeme rovno servírovať. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.